Jedlá sóda, alebo tiež zvaná sóda bikarbóna, je považovaná za starý domáci liek, ktorý sa dá použiť na širokú škálu ochorení, či už ide o kandidu, pálenie záhy alebo chronické zápaly. Vedci tiež preukázali, že sóda bikarbóna môže podporiť liečbu rakoviny. Natron, alebo tiež natrium hydrogén karbonát po nemecky, je skratka pre hydrogén uhličitan sodný. Je to zásaditá látka, ktorá sa používa aj ako prášok do pečiva, napríklad do mafinov, koláčov, chleba alebo waflí. Jedlú sódu by sme si však nemali zamieňať s práškom do pečiva. Hoci prášok do pečiva často obsahuje aj natron, ale obsahuje aj iné zložky, ktoré nie sú použiteľné v terapeutickej sfére. Ak teda chcete užívať natron, uistite sa, že kupujete naozaj čistú sódu bikarbónu napríklad v drogériách a supermarketoch trebárs pod názvom Kaiser Natron. V apríli 2008 roku vedci oznámili, že sóda bikarbóna by mohla v tele vytvárať protizápalové prostredie a preto by sa prípadne mohla zaradiť do liečby autoimunitných ochorení. Vedci z USA dokázali, že už po niekoľkých týždňoch nápoj z jedlej sódy a vody reguluje imunitný systém tak, že sa znižuje počet prozápalových obranných buniek a naopak sa zvyšuje počet protizápalových. Podľa jednotlivých prípadov môže pridanie jedlej sódy do liečby rakoviny priniesť dobré výsledky, či už pri chronickej lymfatickej leukémii, Hodgkinovom lymfóme alebo rakovine prostaty. Vernon Johnston z Kalifornie trpel rakovinou prostaty. Užíval jedlú sódu s melasou. Vernon Johnston však prijímal aj rôzne iné ďalšie holistické opatrenia, vrátane dýchacích cvičení na zvýšenie príjmu kyslíka. Rakovina u neho odišla. Aj ostatní pacienti, ktorí užívali jedlú sodu, vykonávali množstvo ďalších opatrení, takže je ťažké povedať, či k zlepšeniu viedla samotná jedlá soda, alebo skôr kombinácia rôznych prostriedkov a opatrení. V máji 2018 roku vedci z Ludwigovho inštitútu pre výskum rakoviny v New Yorku odhalili veľmi zaujímavý mechanizmus účinku, ktorý môže tento natron spôsobiť v súvislosti s rakovinou a ktorý by mohol vysvetliť, prečo je natron taký dôležitý v ľudovom liečiteľstve. Dangová štúdia, ktorá bola publikovaná v časopise Cell, podobne opisuje, ako môžu rakovinové bunky v prípade prekyselenia vypnúť jeden dôležitý mechanizmus nazývaný mTORC1. Keď je tento mechanizmus vyradený z činnosti, bunka zastaví svoje metabolické aktivity a upadne do neaktívneho stavu, ktorý je priamo nedotknuteľný protirakovinovými liekmi. Podľa vedcov sa však tento stav vyvolaný prekyselením dá pomerne ľahko zvrátiť, čo by prirodzene viedlo k zlepšeniu účinku liečby rakoviny. Ak myšiam trpiacim rakovinou podali natron rozpustený vo vode, zrazu uvideli, ako sa celý nádor začal strácať. Už v roku 2009 Robert Gillies z H. Moffitt Cancer Center na Floride dokázal, že rakovine sa darí práve vo vysokokyselom prostredí v dôsledku zvýšeného metabolizmu glukózy, kde sa môžu mimoriadne dobre vytvoriť metastázy. Ak však pacient pil sódu bikarbónu vo vode, hodnota pH nádorového tkaniva, v experimente teda išlo o rakovinu prsníka, sa zvýšila, teda nádor sa stal zásaditejším. Zároveň sa znížila tendencia k tvorbe metastáz. Aj dokonca lymfatické uzliny boli postihnuté oveľa menej často a v tom čase ešte nebol známy mechanizmus, ktorým natron viedol k tomuto výsledku. Dangové výskumy ho však neskôr objasnili. Koncept je taký jednoduchý, hovorí Dang. Nie je to jeden z tých liekov za $100,000, ale je to len úplne obyčajná jedlá sóda. Naturopat Mark Sirkus vo svojej knihe Sodium Bicarbonate Rich Man's Poor Man's Cancer Treatment, v preklade
hydrogen uhličitan sodný, liečba rakoviny pre chudobných, vysvetľuje používanie natronu ako najlacnejšieho, najbezpečnejšieho a možno najúčinnejšieho lieku proti rakovine, aký kedy existoval. Podľa doktora Sirkusa dokáže sóda bikarbonát zničiť rakovinové bunky. Doktor Sirkus sám podáva svojim pacientom natron perorálne, teda ústne, v kombinácii s javorovým sirupom a intravenózne. Odporúčajú sa tiež vysoké dávky horčíka ako pomocný liečebný prostriedok nielen proti rakovine, ale aj pri mnohých iných ochoreniach. Rímsky a veľmi kontroverzný onkológ dr. Tullio Simoncini zasa injekčne podával, pretože už nepodáva, natron priamo do karcinogénnych nádorov oblasti, aby ich, ako on vysvetlil, doslova vyplavil. Simoncini považoval perorálne užívanie sódy bikarbony za užitočné len pri ochoreniach, ktoré sa rozšírili kdekoľvek v traviacom trakte, teda od úst až po konečník. Obom vedcom sa zrejme podarilo dosiahnuť u pacientov s rakovinou veľmi dobré výsledky, ale zaznamenali samozrejme aj oni neúspechy. Tie sa však vyskytujú aj pri liečbe rakoviny konvenčnou medicínou. Simoncini prišiel neskôr o svoju licenciu kvôli práve terapiám natronom a okrem iného bol odsúdený za neúmyselné zabíjanie, pretože niektorí pacienti i zomreli. Koľko by zostalo u nás lekárov, keby toto pravidlo platilo úplne pre všetkých rovnako? Simoncini bol samozrejme presvedčený, že dôvodom liečebnej sily natronu sú i jeho protiplesňové vlastnosti. Podľa jeho vyjadrení pozoroval, že rakovina môže bujeť najmä tam, kde je prítomná aj pleseň. Jedná sa samozrejme o pleseň candidum. Preto považoval rakovinu za dôsledok infekcií spôsobenými touto plesňou. Podľa neho by okamžite odstránenie tejto plesne mohlo viesť aj k zmiznutiu rakoviny. Mark Sirkus sa na druhej strane domnieva, že otázka spúšťacích faktorov rakoviny je jednoznačne zložitejšia. Mohlo by sa totiž stať aj to, že plesňové infekcie sú zničené natronom len v dôsledku zničenia rakovinových buniek. Natron však zvyšuje pH u pacienta a zásobuje organizmus kyslíkom. Rakovinovým bunkám sa však v alkalickom prostredí bohatom na kyslík darí rovnako ťažko ako plesni candida. Preto môže byť jedno, čo bolo skôr, či plesňová infekcia alebo rakovinové nádory. Ak chcete užívať sódu bikarbonu, dbajte prosím ale na to, aby ste ju neužívali s jedlom, pretože by neutralizovala dôležitú žalúdočnú kyselinu a tým by bránila tráveniu. Užívajte ju buď hodinu pred jedlom alebo 2 hodiny po jedle, ideálne je užívať ju pred spaním. Ak chcete sódu bikarbonu používať terapeuticky, používajte ju ako liek, alebo podľa potreby maximálne 3-krát denne, napríklad pol čajovej lyžičky rozpustenej v pohári vody. Samozrejme musím vás upozorniť, v prípade vážnych ochorení užívanie jedlej sódy musíte konzultovať so svojím lekárom. I na túto tému existuje strašne veľa rôznych informácií, ktoré si môžete naštudovať i sami. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem vám za všetky vaše komentáre, ktoré, ako som sa dozvedela, nie vždy sa ku mne dostanú. Prosím, zdieľajte moje videá, šírte ich. Pokiaľ vás informácie, ktoré vám dodávam, pravidelne zaujímajú, zapíšte sa na odber, budem sa veľmi tešiť. Ďakujem vám všetkým, želám vám len to najlepšie a teším sa do budúceho videa.